Viete, prečo médiá oslavujú študenta z Popradu? Nie len preto, že vulgárne útočil na Fica, ale najmä preto, že je pupuš. Naozaj nechcem, aby toto video bolo o mne, ale niekde sa vám podarilo vyhrabať moje staré video, kde ma Ficová Naka chodila vypočúvať priamo do školy. Privítali sme sa a vtedy mi policajt vyslovene povedal, aby sme sa išli porozprávať o tých pár veciach do školy. Takisto mi povedali, že boli za mojou mamou v práci. Takže zastrašujú ma nielen v škole, zastrašujú aj moju rodinu. Uvedomila som si, že nie je študent ako študent. Ak máte tie správne názory, ako tento progresívny pupuško, tak vám v triede ráno tlieskajú a novinári denníka N vás uznávajú ako borca. Ak sa ale pýtate nepríjemné otázky respondentov na Pride pochode, tak vtedy zažijete reálnu šikanu od celej školy, vyhrážky od riaditeľky, návštevy Naka v škole a u rodičov v práci a ten istý denník N o vás píše články, ako vás treba vyhodiť zo školy. Nie je študent ako študent.